Priatelia, vítam vás. Myslím si, že aktuálne už pri 8. vlogu. A dnes to nebude žiadne vedátorské, nedáme si žiadnu kopu nových informácií, ani sa nebudeme venovať nejakej konkrétnej problematike. Dnes len pozrieme, čo na farme máme. Ja sa vám ospravedlňujem za dlhšiu odmlku od vlogov, ale žiaľ sezóna udrela na plné pecky a nie je čas vlogovať, nie je čas sa tomuto venovať. Potrebujeme vybavovať vaše objednávky a snažiť sa vás spraviť spokojnými. Aj z tohto dôvodu sa vám už vopred ospravedlňujem, kto sa nám snažíte dovolať a nepodarí sa. Je to skutočne divočina. Dopredávame sliepky, v celej Európe sliepok v podstate nie je. Už 3 mesiace ľudí odkazujeme, vtedy skúste zavolať a keď príde ten čas, tak to sú stovky hovorov, ktoré sa nedajú v jednom človeku vybaviť. Nebolo by problém viac ľudí, ale zase potrebujete k tomu ďalší telefón, na ďalšie telefónne číslo nie ste zvyknutí a je to taký začarovaný kruh. Takže robíme, čo môžeme, dopredávame, v podstate máme dopredaný ďalší termín, uvidíme, aké sliepočky budú ďalej k dispozícii, k odberu, budeme vás informovať najmä na našom Facebooku, ale dnes sa mrkneme najmä na to, že čo tu máme. Musíme to natočiť dnes, lebo za chvíľku už to mať nebudeme, takže dnes je jeden z posledných dní, kedy si to vieme ešte pozrieť. Takže mnohí toto určite poznáte, ale ani by som sa nečudoval, ak by ste to viacerí nepoznali, lebo nie je to úplne bežné. Tuto máme husatka. Toto ukecané stvorenie, to sú husatá. Aktuálne 8-dňové. Tuto je jedna kačka pri nich utečená, ale inak toto všetko husatka, ktoré my odchovávame do 10 dní a následne si ich berete vy na dvor, u vás rastú, až väčšinou teda končia, ako končia. Oni sú také strašne ukecané, samozrejme všetky sa musia prísť popozerať. Babule, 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 babule. Tak, je ponuka, môžete si ich brať 5-dňové alebo 10-dňové. Tieto už sú 10-dňové. A tuto v susedstve majú v podstate o týždeň staršie kačky. Tie až také kontaktné nie sú. Kačky, kačky, babi, babi, babi. Babi, babi, babi. Ale toto si predstavte, že bolo pred pár dňami ešte vo vajíčku. A teraz pozrite, aké to je veľké. To je neskutočné, to je asi podľa mňa najrýchlejšie rastúci tvor, čo my tu chováme. Ani brojlerové kura tak rýchlo nerastie. Tí budú mať, po 2 dní budú mať 17 dní, takže teraz sú 15 dňové. To je neskutočné, ako to rastie. Čo si k tomuto povieme? Toto je tzv. Nemecká brojlerová hus. Ešte vám ich takto zaberem. Nemecké brojlerové húsky. Aj keď vidíte, že po nich sú také šedé flaky, tak vo finále budú biele, čisto biele. Časom začnú preperovať. Je to teda určené na produkciu mesa. Dorastajú pomaly až do 8 kg. Babi, babi, babi. My ich krmíme na kompletných krmných zmesiach, aby mali to, čo potrebujú, aby boli čo najväčšie. Vy už ako doma budete pokračovať, tak je čisto na vás. Ešte pár ich je voľných, ale väčšina už je objednaných. Ešte sú aj tam vzadu, ale nebudeme medzi nimi moc chodiť. Ešte sú aj tam úplne vzadu. Takže my na kompletných krmných zmesiach boli čo najväčšie, najkrajšie, aby tá kostra spevnela ako má. Ale vy doma už ich pustíte na trávu. Ešte samozrejme treba ich chvíľku, aspoň do toho 21. dňa, tam ich chce tuším celý prst zožrať, aspoň do toho 21. dňa držať vnútri, potom už môžu ísť na vodu, už majú plne vyvinutú termoreguláciu. Ako vidíte, že mi žerie prst, tak napríklad na to si dávať pozor, lebo vám dokážu odblankovať káble. Zo spodu auta odblankujú vám káble, nám tu kedysi v elektriku vyskratovali, kde dočiahli. Tieto kačky prišli pozrieť bližšie.
elektriku odblankovali, až vyhodili poistky. Huska to samozrejme prežila, ale zlikvidovali. Neukáž sa, keď sa tu tak natrčeš. Pozrite, aké to je velikánske. Za 7 dní. Ešte sme ich poplašili, ale to nepotrvá dlho. Čo je ešte taká rada? Nedá mi to niečo neporadiť, mňa stále niečo napadne. Tak napríklad úvodnej hydiny, ak ju máte vonku pustené, tak reálne hrozí začervenie. Ak začnete badať u husát, u káčat, že sa správajú nejako divno, že nechce chodiť, chodí, nechodí, chodí, nechodí, točí sa dokola a podobne, tak to často spôsobuje práve začervenie. Vtedy a u husát aj u káčat aj preventívne proste odčervovať z času na čas. Lebo to ich dokáže až zabiť. U ostatnej hydiny to nerobí až taký problém, tam skôr to obmedzuje nejakú užitkovosť, horšie rastú, priberajú a podobne, ale vodnú hydinu to dokáže až zabiť. A rozhodne nechceme o takéto krásky prísť. Že, babule? Že, babule? Čo ku kačkám? Toto sú kačky brojlerové. Takzvaná kombinácia Sherry Valley. Je to rýchlo rastúci hybrid, ktorý dokáže v 6 týždňoch už pomaly mať k 3 kilám. Potom je veľmi dôležité určiť dobu porážky, najmä z pohľadu peria. Lebo pokiaľ začnú preperovať, tak to čistenie je neskutočne zložité. Tuto máme ďalšiu kačku, že? Ty kačka. Tak to čistenie je zložité. U nás všetko so všetkým priateľi. Psík sa husky nemôže dotknúť. Môže tam strčiť uško a huska sa ho dotknúť môže a trošku ho vyťahá raz, dva. Že? Zajník. Ty môj. Inak toto je staffordshireský bull terrier. No, takže kačky v 6 týždňoch už teoreticky môžu ísť na porážku. Následne už sa jedná o to, akému budú pery. A to sa najlepšie zistuje, že im perie rozhrniete na krku. A keď na krku necítite také akoby, že bodliaky alebo vyrastajúce nové pierka, tak väčšinou to býva správny čas. Keď tam vyrastajú pierka, ktoré sú ako pichliače, tak je potrebné ešte počkať a z času na čas kontrolovať, inak oni sú presne dané dni, že kedy je to perie zrelé, ale tie bohužiaľ neovládam, lebo my nezvykneme kačky porážať, nevenujeme sa tomu zatiaľ. Čiže to vám úplne nepoviem v ktorom dni, ale myslím, že prvé je okolo 42. až 7. možno a ďalšia taká zrelosť je potom okolo 63. dňa, ale vôbec za to ruku do ohňa nedám. Takže toľko k vodnej hydine, ktorá čoskoro nás opustí. Kde ste vy, satani? Kde ste? Táto je Miuša, že? A žiarlivé zajník. Na pate, ideme. Vedvou sa to lépe táhne. Tak a máme strich. A toto sú všetko žlté kuriatka. Čo to bude, tak toto budú budúce, alebo teda oni už sú to, brojlerové kurčatá. Aktuálne majú 2 dni a v podstate čas z nich budeme odchovávať až do porážky. Z týchto sa budú robiť 14 dňové, budete si z nich môcť zakúpiť, už sú všetky vyrezervované aj porazené, živé vychované, ako si len poviete. Inak toto je sféra, ktorú sa chystáme trošku rozširovať. Je tu dostatočne teplo, vidíte, ak sú kurčatá pekne rozťahané, to je veľmi dôležité. Najmä teraz, ak bolo toto studené obdobie, proste musíte tým kurčatám kúriť. Vy často brojlery dáte do rôznych kurínov, králikárni a podobne. Keď je zima, oni proste potrebujú teplo. Tie kurčatá potrebujú miesto, kde je 32 stupňov, a aby sa tam dokázali všetky zhromaždiť, aby sa nemuseli tlačiť, lebo potom tie slabšie sa nedostanú ku žrádlu a u tých brojlerov to je problém. Takto vidíte, spokojné kuriatka. Čo sa týka krmiva, tak v podstate dávame si miešať špeciálne krmivo. Vidíte, že je sypké, nerobíme drť, negranulujeme, najmä z dôvodu, že je to takto lacnejšie. A napríklad taký poznatok, pokiaľ máte kuriatka,
na sypkej zmeske, na sypkom krmive, tak podstatne väčšie majú napríklad žalúdky. Kdežto pokiaľ použijete granule alebo drť, tak tie žalúdky sú úplne také mini. Je to z dôvodu, že to kurča sa nenarobí so spracovaním. Tu sú fanúšici dvaja. Takže sa nenarobia so spracovaním. Preto z toho aj vyplýva ono. Často padá otázka granulované alebo sypké. Pre broiler je v pohode granulované. Tu nemusíte rozvíjať tráviacu sústavu, nepotrebujete dlhú vlákňu, lebo to kuriatko žije krátky čas, takže tie nedostatky nedostatočnej tráviacej sústave sa neprejavia. Ale napríklad u nosníc, kde s ňou počítate 2-3 roky, teda 2 by mal byť limit, tak tam treba jednoznačne používať krmivko sypké, aby tam boli kúsky, aby to telo sa s tým natrápilo, aby sa čistil ten tráviaci trakt, aby žalúdok bol veľký, potom lepšie spracovávajú živiny, lepšie využívajú krmivo a podobne. Čiže nosniciam za mňa granulované krmenie nepatrí. Nosnice majú mať sypké. A u brojlerov to taktiež problém nerobí. A čo sa týka krmiva, tak využívame tzv. Welfare radu, ktorá nie je tak nabitá živinami, je pomalšia, je podstatne kvalitnejšie robená, kurčata dlhšie rastú, meso lepšie vyzrieva a vo finále je chuťovo kvalitnejšie, kuriatka lepšie prospievajú, nie sú tam porážky také časté, neprerastajú, telo kostra zvláda, dorasta, nemá problém s nohami, všetko to telo stíha sa vyvíjať priamoverne k tomu, ako tí kurčata rastú. Kdežto, keď tam dávate tú nadúpanú BR jednotku, čo sa dáva, tak tamto tá kostra často nezvláda, vy im svietite 24 hodín. Následne sú porážky, nedostatečne vetráte, kurčatá sa zavodňujú, majú v sebe vodu, tzv. Eden plus. To sa rieši tým, že musí vám tam cirkulovať vzduch. Musíte zvonku tlačiť doslova kopec kyslíku donútra, aby kuriatka boli spokojné. Tu sú ceconi dvaja. To sú pomocníci najsám väčší, že? Len aby sa opierali o pánka, to oni potrebujú k životu, že? Ale to si ukážeme, tieto kuriatka nevidíme naposledy. Pozrieme sa, ako vyzerajú 14 dňov, aby ste mali predstavu, ako má vyzerať 14 dňové kura. Takto vyzerá dvojdňové. Ono to je strašne veľké, ono sa to nezdá, ale keď si predstavíte, že toto sa vliezlo pred dvomi dňami do vajíčka, tak to je až nepredstaviteľné. Toto bolo vo vajíčku. Tie kuriatka sú nastavené, aby veľmi rýchlo rástli, aby dobre spracovávali živiny. Tak sú oni poskladané a postavené. Čo si ešte možno povieme, jedná sa o hybrid ROS 308. Iný nerobíme, ešte existuje na trhu COP 500. Rozdiel v nich, COBY 500 mávajú aj jednodňové po sebe flaky čierne. Tak rozoznáte COBA. ROS 308 sú celé žlté. Ešte som asi nevidel flak na ROSovi. A hlavný rozdiel je v tom, že ROS nepotrebuje až taký príliv vzduchu. Práve ten Eden Plus ROS je na to trošku lepšie stavaný. Koby sú na to citlivejšie. Tam musíte mať špičkové podmienky. Preto sa dá povedať, že ten ROS tých kobov skoro úplne vytlačil. Len oči svietia na tých žltých. Ešte sú pekné, za chvíľku sa to začne operovať. Ale už nebudú také pekné. Doslova to tu voní. A to tiež nebude pravda. Potom začneme vetrať, aby sme to tu zvládli, aby sa im tu páčilo. Vidíte, že nie sú pod ohrievačmi, to je veľmi dôležité. Musia byť pekne rozťahané, to znamená, že im je príjemne a majú správnu teplo. Tak, priatelia. A týmto si asi to celé dneska aj ukončíme. A verím, že najbližšie už rozoberme zase nejakú problematiku. A pozrieme sa na tieto brojleríky, ako rastú. A je to niečo, čo by sme veľmi radi rozvíjali. V podstate, aby sme vám vedeli ponúknuť, pozrite, aký je nažratý. Že? Pipka. Aby sme vám vedeli ponúknuť aj kvalitné mäsko. Skutočne slovenské. Na Slovensku odchované od prvého dňa. A budeme sa tomu venovať. Pekný deň prajem a verím, že ste si video užili. Ahojte a pekný deň. Čaute.